To bola trúbková skladba na úvod nášho koncertu pre Bánovce. Milí Bánovčania, hlavne milé Bánovčanky dnes, pripravili sme pre vás online koncert pre Bánovce, ktorého špeciálnou okolnosťou je to, že je zároveň aj koncertom Ku dňu Matiek. Je to koncert pedagógov Základnej umeleckej školy Desidera Kardoša všetkým obyvateľom mesta Bánovce, ktorí sú natoľko zodpovední, že dokážu aj v dnešnej dobe zariadiť svoje životy tak, aby neohrozili iných a pomohli sebe. My nie sme zdravotníci, nie sme pekári, nie sme vodiči, nie sme tí, ktorí sú v prvej línii, ale sme tí, ktorí vieme pracovať s hudbou, slovom, pohybom a vizuálnymi aktivitami. Dovoľte mi preto prosím vás, aby som vám zaželal príjemný podvečer, príjemnú májovú nedeľu, nielen tu susedom, ktorí sa na nás pozerajú z okien činžiakov okolo Bánovskej Zušky, ale aj tým, ktorí si nás pozerajú alebo chcú pozrieť prostredníctvom YouTube-ového kanálu Bánovskej televízie alebo v tejto chvíli aj priamo cez Bánovskú televíziu. Užite si prosím vás tento koncert. Začali sme trúbkou, pokračujeme spevom. Nech sa páči. Víš, vesel zwei Verschen, Verschen, so gleich von Angesicht. So gleich kein Eidemander, kein Eidemander, kein Stern dem Ander nicht, kein Stern dem Ander nicht. Víš, vesel zwei Verschen, Verschen, wir haben just braun Haar. Und fliegst du sie in einen Zopp skladba Johannesa Brahmsa Wirschwestern podanie Angeliky Pavlechovej, Simonety Adamkovej a Martina Lobotku za klavírom, ktorý ich sprevádzal. Dlho mám informáciu o tom, kto a čo zaznelo na úvod, tak kto hral na úvod a čo zaznelo, bol to mexický tanec v podaní Vladislava Humaja. Sledujete koncert pre Bánovce, sledujete koncert, ktorý si pre vás pripravili učitelia Základnej umeleckej školy Desidera Kardoša. Hudbu vystrieda slovo a bude to slovo človeka, ktorý literárne v Bánovciach pôsobil, Janko Jesenský, jeho slnečný kúpeľ v podaní Evy Lavríkovej. Mestský notár Škorec s chudou, umúčenou tvárou, na ktorej koška len tak visela, si už zúfal. Zo dňa na deň mu bolo ťažšie prejsť cez veľký mestský rýnok. Akýsi neurčitý pocit strachu sa ho zmocňoval, keď prechádzal cez jeho holý, žabicou vydláždený priestor. Zdalo sa mu, že sa v samom prostriedku rýnku potočí, zakrúti, nebude sa môcť o nič podoprieť a odpadne. Iní mávajú ten istý pocit, keď musia prejsť po nás potok cez úzku lavičku. Zdôveril sa s týmito pocitmi aj mestskému doktorovi Edutovi.
Doktor ho zachytil prejsť sa za mesto. Nervozita, povedal mu. Šport, kamarát, a ozdravieš. V zime rodle, korčule, ší, vlte chôdza, kúpele, menovite slnečný kúpeľ. Neverím ani vzduchu, ani slncu, odporoval temnoškorec. Pre mňa sa chystá tma. Mozgová tma. Dovoľ, aby som ťa chytil. O mnoho bezpečnejšie sa cítim, keď sa držím niekoho. Doktor sa uštipačne zasmial. Neveríš vzduchu ani slncu, nepotrebuješ veriť. Len pozrieť pred seba a skúsiť ich. Buď na vzduchu a na slnci, omladneš ako ľaľa tamten brezový hájik. Vieš čo? V júni začneme spolu slnečné kúpele. Aby ti nebolo samému smutno. Priberieme k sebe aj zverolekára Papsta. To je tiež taký nervózny pán. Vždy sa chytá za hlavu a tancuje ešte aj vtedy, keď sedí pri pive. Jesenského slnečný kúpel sme vybrali z viacerých dôvodov. Jednak teda, že sa táto poviedka odohráva v Bánovciach na Svinskej pažiti. Jednak, že v dnešnom ťažko skúšanom období mnohí veríme, že slnko a teplo nám pomôže zvládnuť tú pliagu, ktorá má taký populárny názov, že sa mi ho je ani nechce vyslovovať. No a potom je tam ten prísľub, že v júni začneme tie slnečné kúpele. Takže ešte máj, my si ten máj spríjemňujeme aj takýmto spôsobom, koncertovaním tu priamo naživo, aj prostredníctvom technológií. Okrem kanálov, ktoré som spomínal v úvode koncertu, si môžete tento koncert pozrieť aj na streame verejné kamery SK. No a my pokračujeme zase hudbou a tentokrát to bude Astor Piazzolla, jeho Ave Maria v podaní Michaly Sániovej, ktorá hrá na usliach, a Kateřiny Botorovej, ktorá hrá na akordeóne. Dámy, nech sa páči. Tak to bolo nežné, romantické Piazzollovo tango v netradičnej nástrojovej kombinácii, netradičnej pre nás. Väčšinou sa to hráva u nás s klavírom a huslami, aj keď Piazzolla samozrejme by asi uprednostnil, aj keď nie akordeón, ale bandoneón určite. Na nás zapôsobilo veľmi príjemne. Pokračujeme v koncerte pre Bánovce, koncerte pre matky a
Určite ste si všimli, že po niektorí účinkujúci majú rúška, po niektorí nemajú. Tí, ktorí to technicky s rúškom nezvládnu, spev, ochylú dýchári, alebo tí, ktorí žijú spolu v jednej domácnosti, sú súrodenci, partneri, manželia, tak tí vystupujú na tomto koncerte pri dodržaní bezpečnostných odstupov bez rúšok. Vieme, že to všetkých obťažuje, ale Pán Boh zaplať za ten malý, jednoduchý kúsok látky, ktorý nám pomohol dostať sa až sem. Zdá sa, že tu, čo sme živým a zdravým, a ktorý nám pomôže, hádam, aj to zvládnuť celkovo. Teda nie on sám, ale predovšetkým disciplína nám pomôže. Teraz uvidíme, ako sa disciplína dá premietnúť do improvizácie na perkusívnych nástrojoch. Udírať do nich budú Jan Hodál a Ivan Matviec, pedagógovia bicieho oddelenia Bánovskej základnej umeleckej školy Desidera Kardoša. Teraz budem robiť aj inšpicienta, tak mi držte palce. Thank you.
Tak verím, že tento veselý rachot ste nebrali ako bytie na poplach, ale skôr vyzváňanie na dobré časy, budúce dobré časy, aj keď vždy sú nejaké časy. O tom nás opäť presvedčí čítanie z Janka Jesenského. Nech sa páči. Tak sa stalo, že notár Škorec, doktor Edut a zverolekár Pabst chodili každé pekné letné odpoludnie kúpať sa k úpustu, neďaleko za mestečkom. Miesto bolo pekné, z jednej strany vršok celý zelený, na jeho úpeti bujná meká pažiť. K slnečnému kúpeľu pripojili aj gymnastiku Millerovho systému. Chodili po brehu, hádzali rukami raz pred seba, raz od seba, drgali a krútili nohami, na bruchá sa hádzali, na chrbty prevaľovali a to všetko podľa komanda doktorovho. Notár sa už zotavoval a bez strachu prešiel zo tri razy cez rínok. Zverolekár sa už tak nehniezdil a nebúchal do boku susedov, čo sedávali s ním v kiosku mestského hostinca. Ale nie preto žijeme v malom meste, aby sme sa nikdy nezasmiali a len svoje nervy kurovali. Matej Jakub, polremeselník a polgazda, kosil v jedno odpoludnie ďatelinu neďaleko úpustu. Slnce pražilo, ako by sa nebol zohrial. Jakubovi zachcelo sa odrazu aspoň nohy omočiť. Hodil kosu a už sa spúšťal z vršku k úpustu, keď sa odrazu zastavil. Traja celkom nahí ľudia s fúzmi a bradami v krátkych farbistých nohavičkách krútili hlavami raz napravo, raz naľavo. Jeden z naháčov vykríkol a tu neslýchaná vec, všetci traja počali sa pliaskať po stehnách. Dvíhali ruky dovysoka, rýchlo ich spúšťali k lítkam. Jakub nerozumel. Napadlo mu hneď, že to budú iste tí traja blázni, o ktorých čítal v novinách. Že ušli z blázinca a ponevierajú sa po okolí. Učúpil sa a štvornožky vyšiel naspäť na vršok, len aby ho nezbadali a za ním sa nepustili. Ani sa len neobzrel. Keď išiel na Hradskú, skoro behom pustil sa dolu ňou, aby vec oznámil slávnemu predstavenstvu. Takto znebezpečovať ľudí. Stretol sa Jakub s Mrvenčíkom, gazdom z Dolnej ulice, ktorý tiež šiel s kosou na ďatelinu. Pri úpuste si daj pozor, upozornil ho. Čože sa stalo? Akýsi blázni sa kúpu, ušli z mesta, hrozia sa proti nebu, pliaskajú jeden druhého. Idem to oznámiť predstavenstvu, podotkol vážne. A ty si daj pozor, aby ťa nezbadali. Takže hrozby nebu, dúfam, že nevyprovokujú nejaký predčasný dážď, pretože my chceme nielen tu pre našich milých susedov, ktorí nás povzbudzujú z okien a ktorí možno nám aj zatlieskajú, keď budeme dobre hrať a spievať a tancovať, ale aj pre vás, ktorí sledujete tento koncert prostredníctvom či už YouTube-ového kanálu, alebo Bánovskej televízie, alebo verejných kamier, predstaviť všetko, čo sme si na dnes nachystali. Teraz to bude teda skladba Jana Drdlu, ktorú na klavíri hrá Martin Lobotka a na husliach pán Tomáš Tuláček. Nech sa páči, páni.
táto clivá skladba bola venovaná všetkým mamám, ale osobitne tým, ktoré vydržali celé dlhé týždne zavreté v malých bytoch, doma a ktoré sa tam za nás modlili, ktoré si možno spievali, ale ktoré rozhodne nám boli príkladom v tom, aby sme boli, keď už nemôžeme byť priamo v prvej línii, aspoň disciplinovaní. Skladba, ktorá bude nasledovať, je zase venovaná všetkým učiteľkám a učiteľom, ktorí v tejto komplikovanej situácii nezložili ruky do lona, nezložili zbrane a našli mnohé nové spôsoby, ako pokračovať ďalej vo vzdelávaní našich detiek a žiakov. Osobitne chcem poďakovať všetkým svojim kolegyniam a kolegom a v mojom mene to urobí kolega Jožko Gieci a jeho Boogie in G od Rudyho Haltera. Jožko Gieci hrá s rúškom lepšie ako bez neho. Tuším, že ho to bude musieť nosiť to rúško stále. No, okrem hudby a slova máme pre vás aj pohyb. Dlho sme rozmýšľali ako, ale chvála Bohu, naša kolegyňa Linda Musilová a jej manžel Ivan sú tanečníkmi, takže teraz, keď ukážem takto rukou a pán kolega nám vystúpi zo záberu, už vystúpil. Uvidíte bačatu v ich podaní. Nech sa páči, Musilovci. Interponerse entre tú y yo. Será
Musilovci a ich bačata aj s voskom na záver. Ďakujeme veľmi pekne. Priznám sa, že tanec nie je celkom ten spôsob seba vyjadrenia, ktorý by som ja pestoval, ale po tom všetkom, čo sme museli teraz si odpustiť, dokonca možno by som si aj zatancoval. Vidíte, činili sa aj tanečníci, činia sa aj tanečníci, činili sa a činia sa aj výtvarníci. Výtvarné motívy, ktoré vidíte za chrbtami našich účinkujúcich, pripravili pedagogičky, učiteľky výtvarného odboru, nadviazali na úspešnú facebookovú akciu Kvet menom ďakujem, ktorú pripravili spolu s ateliérom multimediálnej tvorby a prezentovali na facebooku našej školy. A tá akcia nie len teda, že bola adresovaná a určená ako poďakovanie všetkým tým, ktorí naozaj v prvej línii pomáhali a pomáhajú zvládať túto situáciu, ale aj všetkým tým, ktorí veria, že tvorivá činnosť má miesto aj v ťažkých časoch. Teraz sa vrátime k hudbe a možno budete mať pocit, že za klavírom sedí nejaký dvojhlavý a štvorruký človek. Nie, sú to dvaja bratia Lobotkovci a zahrajú nám jednu krásnu taliansku polku od Rachmaninova. Jozef a Martin Lobotka. Boli Lobotkovci. Jeden z nich si nezobral dnes ofinu, lebo počúval, že bude fúkať vietor. Našťastie to neovplynilo nijak jeho výkon. Pokračujeme komornými zoskupeniami. Tými máme radi, lebo to je prosto nielen viac hlav, viac kapusty, ale aj viac inštrumentov, viacej muziky. Snažili sme sa dodržať všetky bezpečnostné zásady, vymeriavali sme to, ale predsa len, aby sa chlapi počuli navzájom v skladbe Juana de Dio Filiberto v kominárskom tangu, Milan Bazala na akordeone, Jan Chudoba na heligonke, Jozef Gieci na klavíri a Miroslav Výkuš na kontrabase, museli prísť na dolnú hranicu vzdialenosti, ktoré povolil hlavný hygienik. Nech sa páči, páni. Thank you.
Tak, to bolo kominárske tango. Pokiaľ ide o umelecké slovo, rozlúčime sa v tomto koncerte s našim publikom posledným čítaním z Janka Jesenského a uvidíme, ako to v tom príbehu s tými vyhrážkami nebesiam pokračovalo. U nás zatiaľ dobré. Ideme na to. Mrvenčík sa chcel vrátiť, ale sa stretol s Janom Holubom, mešťanom z horného konca. Obidvaja potom osmelili sa pozrieť z vršku na kúpajúcich sa. Šli tadiaľ dve ženy a tiež sa zastavili. Zastali dívať sa aj traja čižmári, ktorí šli z jarmoku. Onedlho bola na vršku celá kopa ľudí a smiala sa pohybom a posunkom našich naháčov, kúpajúcich sa raz vo vode, raz na slnku a gymnastizujúcich sa. Ide Richtár, povedal ktosi. Skutočne vynorila sa hrubá a veľká postava pána Richtára obce, Ernesta Smaženíka. Richtár so zmraštením obočím prezrel zástup. Kde sú? Opýtal sa prísne. Jakub ukázal k úpustu. Richtár vyšiel na vršok a pozrel dolu. Zástup za ním. Akože ich zlapáme, hútal Richtár. A keď ich zlapáme, nemáme ich čím poviazať. Traja kúpajúci sa práve v tomto čase počali otvárať a zatvárať ústa. No blázni, hundral Richtár, otvárajú bez príčiny papule. Šándor, obrátil sa k mladšiemu sluhovi, choď a daj zapriahnuť do mestskej príležitosti. Príďte sem a donesaj povrazy, ale sa ponáhľaj. Sluha odbehol. Naháči ešte za chvíľu otvárali a zatvárali ústa, hneď za tým počali sa obliekať. Ledva si notár položil veľký slamený klobúk na hlavu, aký nik iný nenosieval, Richtár si pľasol do dlaní a vykríkol v najväčšom podivení. Veď to je náš notárko, to hrmel koč. Veď to je doktor Edut, skríkol Jakub. Konečne poznali aj zverolekára. Že by sa všetci traja boli zbláznili, nemôže byť, pomyslel si Richtár a hodiac za ním stojacemu Jakubovi dosť nahlas do očí, že je mamľas, zišiel dolu vrškom k rieke. Pozdravil sa pánom a zavolal im na druhý breh. Nech sa páči na tento breh vystúpiť. Hore vás čaká mestská príležitosť. Môžete sa zviesť. Neviem síce, čo by bola dnes za povoz mestská príležitosť. Možno, že záchranka, záchytku nemáme. Možno tí páni, čo zvážajú tie smetie na tom malom nákladnom autíčku. Rozhodne bolo od Janka Jesenského veľmi galantné, že si v poviedke Slnečný kúpeľ, ktorá sa odohrávala u nás v Bánovciach na Svinskej pažiti, zobral na mužku pánov a nie dámy, lebo páni najmä v istom veku bývajú zdrojom veľkej zábavy. Občas sa na tom oni sami síce nebavia, ale ich okolie o to viac. My už sme odprezentovali umelecké slovo, odprezentovali sme pohyb, tanec, odprezentovali sme výtvarné aktivity, toto celé sa deje do istej miery vďaka multimédiám a spejeme do finále. Rozlúčime sa poslednými dvoma skladbami a táto bude prezentovaná dýchovými nástrojmi, pochádza, jej autorom je Henri Marcini a myslím si, že po prvých tónoch ju poznáte všetci. Hrajú Vladislav Humaj na trúbke, Martin Utekal a Roman Peták na saxofónoch a dokonca aj Dalibor Dudský hrá na saxofóne. Nech sa páči. The Pink? Nie. Počúvajte. Thank you.
Takže spoznali ste ho, Ružového pantera. Veru, je to taká príjemná spomienka na mladosť, večery, strávené v kine, v televízore. V kine a pri televízore, nie v televízore. A možno aj také avízo toho, že sa do kín znova tešíme. Tak ako sa tešíme na koncerty, pri ktorých naši diváci nebudú musieť sa na nás pozerať z bezpečnej vzdialenosti z okien, nebudeme my odkázaní na to, hoci sme za to vďační, že sa im budeme chcieť prihovárať len prostredníctvom technológií. A to je chvíľa, ktorú využijem na to, aby som poďakoval všetkým tým, ktorí sa podieľali na príprave koncertu pre Bánovce. Okrem Radionetu a Bánovskej televízie si môžete záznam tohto koncertu pozrieť na sociálnych sieťach Bánovskej televízie. A okrem pedagógov Základnej umeleckej školy Desidera Kardoša túto udalosť, túto príjemnú nedeľu pre vás pripravilo hlavne mesto Bánovce nad Bebravou. Verím, že sme nikoho zbytočne nevyrušovali, naopak, že sme vám spríjemnili nedeľný podvečer. Verím, že našim drahým mamám sme pripomenuli, aké dobré je to, že nás poslali do školy, že nás posielajú do školy a budú posielať do školy. A aby sme neostali len pri slovách, skončíme tak, ako sme začali, a teda hudbou. Zložení, ktoré ste už videli, Janko Chudoba, Milan Bazala, Jožko Gieci a Miroslav Mikuš, si zahráme a zaspievame pieseň Keď som šiel gumilej, nie na drevo. Naposledy. Nech sa páči, páni. Som šiel kumilej naposledy, svietil mi mesiačik veľmi bledý. Zasvieť mesiačku, zasvieť ešte raz. Ja idem kumilej posledný raz. Dali sme si na lavičku, tam sme sa ľúbili pri mesiačku. Slavíček,
ďaleko ešte, ďaleko ten čas, keď sa my obaja zídeme zas. Tak vám pekne ďakujem za pozornosť, kolegyňam a kolegom za predvedený výkon. A teraz, ak v pokluse to zvládnete a dodržíme rozostupy, poďte sa ukázať všetci odrazu, koľko sa nás podielalo. A teraz už s rúškami na príprave tohto koncertu. Ešte raz koncert pre Bánovce, mesto Bánovce, Základná umelecká škola Dezidera Kardoša. Lúčime sa s vami. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme, milí susedia, zamávame vám. A aj do kamery. Príjemný zvyšok nedele. Ďakujeme veľmi pekne. Dovidenia pri krajších časoch.